Sám tie Boh prichádza, aby sa ti prihováral. Keď nad samotou dozímaš, tak príde myšlienka, ale ty sa znova vrátiš do víru tohto sveta a tá myšlienka ostane niekde si uložená hlboko v srdci, ale nepriniesie ovocie. Dobre. A na čo ste prišli? Kto z vás sa bál tej sarny? Lebo tak, jak som včera hovoril, každý sa mnou smiaľate, ja som spätná väzba žiadna. Lebo keď rozímaš v samote, si konfrontovaný so sebou samým a s Bohom. To je konfrontácia, ktorej sa mnohí ľudia obávajú. Čo zase Boh odo mňa bude chcieť? Čo mi zase bude hovoriť? Čo zase ja mám zmeniť? A tak ďalej, a tak ďalej. A keďže my sme od prírody tvory, ktoré nechcú nič meniť, tak jednoducho sa toho bojíme. Ja si to tak všímam a neurazte sa. Tí, ktorí ste tu starší, keďže tu patrím asi medzi najmladších, teda asi okrem Peťa. Ty si asi mladší odo mňa, predpokladám. Starí ľudia, alebo čím starší človek je, tým viac má takú tendenciu všetko nechať tak, jak je, nie? Nechceme nejaké zmeny. Nič. Všetko dobre tak, jak je, nie? Stačí tak, keď prídu možnože syna, dcera k vám bývať a teraz si chcú dačo prerábať, nie? Keď ho všetko dobre. Oj, a na co toto? A však tak dobre bolo. Roky tak bolo dobre. Problémom je, že to, že sme zvyknutí na určitý štandard alebo spôsob života, ešte ale automaticky nemusí znamenať, že tento život je dobrý. Lebo to, čo stačilo kedysi, nestačí dnes. A tu nemyslím tým ten pokrok technický a materiálny, ale veľakrát aj duchovný. Viete, keď dakedy stačilo chodiť možno dvakrát ročne na spoveď, tak dnes to už nestačí. Keď kedysi stačilo na prvé piatky pristupovať k Eucharistii, dnes to už nestačí. Keď kedysi stačilo z času na čas ísť na duchovné cvičenia a do ticha, do samoty, dnes už nestačí. Lebo tento svet ide ďalej a bombarduje ťa. Práve preto som aj prvú prednášku alebo prvú tému si zvolil samota. To, čo bolo včera. Cez Mariu Magdalenu a cez svätého Charbela. Lebo táto samota, ak ju správne pochopíme, nás áno, vedie ku konfrontácii so sebou samým. My si môžeme uvedomiť to, čo, alebo kým hĺbke srdca sme, aj keď sa toho možno bojíme. Ale pamätajme na to, že Boh nám nedáva svoje slovo ani nevstupuje so svojím slovom preto, aby spôsobil nášmu srdcu bolesť. Tú väčšinu určite nie. A keď tú čiastkovú spôsobí, tak je to len preto, aby sme si uvedomili možno to, čo je v našom živote zle. Dnes chcem troška nadviazať na túto samotu, lebo skúsim tak možno inak. Poznáte tretie fatimské posolstvo? Kto z vás ho pozná? Však sa nebojte, ľudia. Poznáte ho či nie? Čiastočne. Dobre, tak ja troška pripomeniem. Hlavne tú prvú časť, kedy anjel s ohnivým mečom ukazoval na zem a kričal tri slova. Pokánie, pokánie, pokánie. A kedy už chcel zapáliť týmto mečom zem. A vtedy prišla Panna Mária, vystrela ruku a ten ohnivý meč sa pri dotyku s jej rukou uhásil, alebo teda nezapálil zem. A Panna Mária potom neskôr Don Kobimu povedala, príde čas, kedy bude musieť svoju ruku odtiahnuť a to, čo sa dialo v tretom posolstve, sa udeje na zemi. Viete, lebo matkina trpezlivosť je nekonečná, aj Božia. Ale otázka,
otázka je, ako sme na tom s našimi hriechmi. Lebo pokánie, keď máme konať, tak v prvom rade si potrebujeme uvedomiť, že za čo my vlastne máme konať pokánie. A ja tak troška nechcem dlho hovoriť, neviem, dokedy mám čas, ale chcem sa možno vrátiť k tomu, čo je vlastne príčinou toho, že sme v takomto stave. Teraz, nedávno, som čítal aj čítam Annu Katarínu Emerichovú, keď vám to meno niečo hovorí, a ona tak nádherne hovorí o tom, že keď vstúpil do života človeka hriech, alebo teda keď Adam a Eva boli v raji, tak všetko bolo vo svetle. Ale vo chvíli, kedy Eva začínala vnútorne viesť dialog s hadom, alebo teda so zvieratkom, lepšie povedané, lebo to nebol had v tom pravom zmysle slova, ako ho poznáme dnes, začínalo sa stmievať. A vo chvíli, kedy Eva odtrhla ovocie, alebo prijala od hada ovocie zo stromu, v tej chvíli nastala tma okolo nich a oni sa ponorili do tmy a neskôr táto tma vstúpila do ich srdca. Skúsme to vnímať v tom kontexte toho ohňa anielovho meča. Lebo pokanie je oheň, ktorý sa zapaľuje v tvojom srdci. Keď žiješ v tme, nechceš nič vidieť. Všetko je dobre v tvojom živote, nič nepotrebuješ meniť, všetci naokolo sú tí plány, len ty si perfektný. Ale keď oheň zapálí tvoje srdce túžbou po zmene života, ty si uvedomíš, že niečo naozaj nie je v poriadku. Lebo pri dedičnom hriechu sme sa každý ponorili do tmy. A bohužiaľ, v tejto tme žijeme dodnes. A tu nemyslím len na to, že sa nespovedáme alebo spovedáme. Lebo znova sa vrátim k Anne Kataríne Emerichovej, ktorá hovorí práve o spovedi jednu takú nádhernú vec, že my pristupujeme ku sviatosti zmierenia, ale na prsiach si chováme hady, ktorých sa nechceme zbaviť. A odchádzame zo spovede a tieto hady rastú. Lebo my si ich hýčkame, chováme, to sú hriechy, to sú obrazne povedané 13. komnaty našich životov, do ktorých nechceme Boha pustiť. Lebo je to príliš bolestivé, lebo je to príliš trpké pre nás, lebo možno my sami si to vyčítame. Práve preto aj tá téma samota bola hneď na začiatku. Lebo ak v samote, drahý brat, drahá sestra, pochopíš, že Boh chce vstúpiť do tých najbolestnejších okamihov v tvojom živote, aby ich uzdravil, až potom pochopíš, prečo máme konať pokánie. Lebo môže sa stať, a to bude tragédia, že ako kresťan nebudeš konať pokánie, ako kresťan mám než rukou, že na čo pokánie, veď ja žijem dobre, ale v hĺbke svojho srdca bude zranený človek. A ty sám sa tohto zranenia budeš bať a myslím, že nemusím hovoriť o tom, čo spôsobuje zranenie. Spôsobuje strach. Strach z toho, že prestaneš mať svoj život pod kontrolou. Preto je tak ťažké ti zmeniť niečo vo svojom živote. A teraz dobre, konkrétne poďme, aby to nebolo len všeobecné niečo. Čo je vlastne pokánie? Ako by si ho definoval? Väčšina z vás by možno, že povedala, no pokánie, však to je to, keď pôjdem na spoveď. Áno. Áno aj. Lenže si treba uvedomiť, že pokánie to je proces. Celoživotný. To nie je jednorazový okamih. Viete, alebo máte tú skúsenosť, že pôjdete na spoveď a znova pôjdete s tými istými hriechmi neskôr? Ja hej. Viete, keby to bola jednorazová záležitosť, tak lusknieš prstom, ty už si konal pokanie, ty už nič nepotrebuješ. Pokanie je postoj tvojho srdca. V prvom rade si treba uvedomiť, že toto je obrovská milosť. Práve preto potrebuješ prosiť Boha o milosť, aby si mal kajúce srdce. Nestačí to, že ty sa rozhodneš, lebo ty sa rozhoduješ v spovedi. A potom znova. A znova, a znova, a znova. Lebo tvoja zoslabnutá voľa hriechom
spôsobuje to, že rozhodnutie tvojej vôle nie je stále a stabilné. A Božie slovo tak hovorí, že Božie milosti a povolanie sú neodvolateľné. To znamená, keď vstúpi do tvojho srdca až tá milosť, že ty začneš chápať tieto veci, až vtedy sa pokánie stane prostriedkom a nie cieľom, ale veľmi dôležitým prostriedkom tvojho i môjho života. Dovtedy to bude len o tom, že sa budem spovedať, budem si tak myslieť, že všetko je v poriadku. A to bude veľké nebezpečenstvo. Lebo keď hovoríme o pokání, stále majme na pamäti to, že na jednej strane je to obrovská milosť a na druhej strane, a to je možno práve ten druhý rozmer toho pokania, to je postoj tvojho srdca. A preto samotné pokanie to nie je len o tom, že raz za čas pôjdem na spoveď, nakýdam na seba, tak sa vyžalujem zo všetkého toho, čo ma trápi, a keď nemám nejaký hrych, tam je boja kríže, alebo chrybet, nie, alebo to tá sušeda je taká, alebo neznám co. Lebo v prvom rade, ak ty a ja, drahý bratra a sestra, potrebuješ vstúpiť do pokania, musí sa zmeniť tvoje zmyšľanie. Pamätáme si, alebo možno poznáte ten príbeh o Noém, nie? Keď Noé vošiel do korába a Boh zoslal potopu a po potope, kedy tá duha sa ukázala, nie, a Boh povedal, už nikdy viac neprekrájem zem ani človeka. Lebo zmyšľanie ľudského srdca je zlé. To hovorí Božie slovo, teď hovorím ja. Tvoje i moje zmyšľanie srdca je zlé. Lebo hľadaš vlastný prospech, lebo hľadaš vlastné záujmy, lebo hľadáme to, čo pre nás je dobré. A to nie je láska. A v prvom rade, ak hovoríme o pokání, potrebujeme hovoriť o zmene zmyšľania. Tá zmena zmyšľania sa prejavuje v tom, že my začneme inak, v iných dimenziách svojho života uvažovať. Ja si možno tak skúsim pomôcť posolstvom z roku 84. Obráťte sa a snažte sa ísť cestou Božej milosti a lásky. Obráťte sa a usilujte sa, aby vaše dni boli plné radosti a pokoja. Obráťte sa a nasledujte plán Božieho milosrdenstva. Koľkými znameniami vám zjavuje Pán svoju vôľu, aby ste konečne postavili za terasy šíreniu bezbožníctva. Nezahojiteľné zlo, ktoré sa šíri, násilie a nenávisť, ktoré explodujú. Nešťastia, ktoré nasledujú po sebe, vojny a ohrozenia, ktoré sa množia. Učte sa rozpoznávať znamenia, ktoré vám posiela Boh v udalostiach a príjmite jeho dôrazné výzvy na zmenu života a návrat na cestu, ktorá vás vedie k nemu. Hovorí pána Mária v posolstve v 84. na strane 443 novej knihy, teda už aj s tým dodatkom. 31. decembra 84. Prijmite jeho dôrazné výzvy na zmenu života. Lebo, vieš, to bude veľké nešťastie, nie, keď si tak uvedomíme, že my takto zmyšľame a myslíme si, že všetko je OK. A budeme ukazovať na všetkých naokolo, nie? To pán farár je zlý, to moja sušeda je zlá, to moje chlop je plány, to moje dzeci sú na vine, to všetky naokolo. U mne nie, u mne všetko v poriadku, nie. Však ja všetko dobre žijem. Lenže uvedome si, že hriech je ako tma. Tma, ktorá sa šíri, keď zhasne svetlo. Keď zhasne Božie svetlo v tvojom srdci, keď zhasne milosť posvecujúca,
tej chvíli sa začína v tvojom srdci rozrastať tma. Viete, a možno niektorí prežijeme celý život v šere, alebo v takej neistote, či dobre robíme v duchovnom živote kroky. Niekto možno prežije v úplnej tme celý život. A sú potom aj duše, ktoré celý život majú svetlo. Pamätám si, a ja som to už spomínal, myslím, keď istý americký novinár robil rozhovor s matkou Terézou. Asi pred rokom som to spomínal, nie som si istý, ale on jej tak, akože tak jej hovoril, že aké to musí byť nádherné, že celý život vy máte istotu, že žijete dobre, že aké to je nádherné, aký pokoj vám to prináša, ne? Ako musíte mať radosť z toho, že žijete a kráčate za Bohom. A vtedy moja matka Teresa povie, veľmi sa milujte, ja neviem, či robím dobre. Viete, lebo Boh z času na čas mi tak zasvieti, kade mám ísť na ďalší krok a potom sa znova ponorím do tmy. Toto je kráčanie duchovným životom. Tá neistota, ktorá vstupuje do tvojho srdca, či dobre konáš a či dobre žiješ, to je tá neistota, ktorá ťa má držať v bdelosti. Lebo inak by si zaspal na vavrínoch. Lebo dnes, bohužiaľ, máme chrámy plné ľudí, ktorí spia na vavrínoch. Čo je s výnimkami, samozrejme, stále to platí. Preto je dnes svet taký, aký je. Lebo nielen my, kresťania, ale celý svet zaspal na vavrínoch. My si myslíme, že všetko je OK. Nie je. Preto potrebujeme niečo zmeniť vo svojom zmýšľaní, lebo to ľudské zmýšľanie je chore od prvého hriechu. A ak je choroba, tak treba aj liek. Tým liekom je nepoškvrnené srdce Panny Márie a to, čo hovorí Ježiš Kristus pred začiatkom verejného účinkovania. Robte pokanie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Veď, lebo potom prídeš do neba a ty budeš určovať pravidla neba, nie? Tá toto tu tak zariadce, tu dajce také, tu toto, nie? Toto je to zmyšľanie nášho srdca, že po našom chceme, že by bolo. Stačí, že tak dachto ti obrazne povedané niečo zmení z tvojich zaužívaných koľají. Predstavte si možno takú inú situáciu, nie? Prišli by ste na duchovné cvičenia a nenašli by ste program. Bolo by len, že o 17. začíname modlitbou ruženca, nie? A ďalšia otázka by bolo, a co ďalej? A co ďalej? Co sa to zaujíma? A co ďalej? Viete, teraz sa vám žije, lebo máte program tu, nie? Presne nalinajkovaný, viete čo, kedy, kde, ale teraz si predstavte takú situáciu, že by ste to nevedeli. Prišli by ste do kaponky a teraz, jak dlho budeme v kaponke? Jak dlho bude otec Martin kázať? A bude aj prednáška, či len ruženec? A bude eucharistická adorácia, či svätá liturgia? Nie, lebo my tak máme radi nalinajkovaný svoj život, my si to prinášame aj do svojho vnútra, my si to ani neuvedomujeme. Stačí, že dáčo nás tak vyrúši a odrazu je zlé. A búri sa, naše srdce sa búri, lebo nemá rád zmenu. Preto je pokanie také ťažké. My nechceme zmeniť toto zmyšľanie. To je práve to, prečo to potrebujeme. Možno to na budúci rok neurobíme. Keď zbohta, že všetci zeme. To bude napísané iba na stenke. 18:00 v kaponke každý. Nie, lebo to je práve to, že keď my už dopredu vieme, tak upadneme do takej letargie, do takej ospalosti, že až tak dobre. Viete, to je tak, jak pred pár mesiacmi, nie? Vypukla vojna, nie? To každý, joj! No teraz už tak sme sa bezvykli, nie? A co už? Doraz príde sucho, alebo hlado, hniezdam, co nie? A tak ty, akože až. Ideme. Nie, lebo srdce človeka po pade do hriechu má tendenciu sa uspokojovať s tým, čo je. A z toho nás Pán Boh chce vytrhnúť, lebo takéto zmyšľanie vedie do pekla.
Druhým veľmi dôležitým krokom pri pokání, lebo keď sa zmení tvoje a moje smýšľanie, ty si uvedomíš jednu veľmi dôležitú vec. Niečo v tvojom živote nebolo a nie je v poriadku. Čo s tým? A preto druhá časť, alebo druhý krok v tom procese je ľútosť. Úprimná ľútosť a skrušenosť srdca. Viete, chcem troška možno povedať o ľútosti. To nie je taký, tak ako sme boli zvyknutí na tú definíciu, že taký bolestný cit, to je rozhodnutie, zanechať svoj život v minulosti taký, aký bol a dať ho Bohu. To je postoj neopakovať chyby minulosti. Inak povedané, to je práve to, že ty si nielen uvedomíš, že toto ťa priviedlo k hriechu, ale že keď to znova budeš opakovať, tak znova budeš mať problém s hriechom. Ja to tak prirovnám možno k inej, znova som to vysvetľoval na tom alkoholikovi, teraz použijem troška iný príklad, že by ste sa neurazili, teraz pozriem o nás chlopov, to vec, nie? On zná, že keď sebe zapne to počítač a je slabý, to je otázka času, kedy budú sa proste obrázky patrec, nie? Ale zapne ho. Ľútosť znamená, že ty si uvedomíš, že ty ten počítač nepotrebuješ zapínať. Ty nepotrebuješ do oblasti, ktorých si padal, vstupovať znova. Lebo Boh to uzdravil svojou láskou v odpustení. Preto ten postoj pokania má byť celoživotný. Lebo ak tvoja a moja vôľa je príliš slabá na to, aby si to dokázal, práve preto potrebujeme často príjmať sviatosť zmierenia. Možno byť konfrontovaní sami so sebou v tých oblastiach, ktorých najviac spadáme, ktoré sú pre nás najproblematickejšie, aby sme si uvedomili, že to, do toho Boh vstupuje. On nevstupí do toho, s čím nemáš problém. On vstupí do toho, s čím máš problém, aby to uzdravil. A tu sme znova pri tej zmene zmýšľania. Ja potrebujem uzdraviť, však u mňa všetko v poriadku. Viete, Božie slovo nehovorí, že keď slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Keď chorý lieči chorého, tak máme tu pandémiu, jak teraz. Lebo jediný liek na chorobu srdca je Božia láska a pokánie. Nejaký iný liek nepomáha. Môžeš mať doma celú lekáreň. Teraz nevieš odpustiť svojej sestre, bratovi, šogrovi, alebo neviem komu, čo ti pomôže. Bože sa ty nadopovať liekmi od rána do večera a budeš oťapený a budú za sebe doma, čak čisto je v poriadku, áno, no však to telo bude fungovať, srdce ti bude byť a neviem čo všetko, nechať budeš perfektne. Ale aká bude kvalita tvojho života, keď nedokážeš odpustiť a milovať? Čo z toho? Liek na to je jedine pokánie. Iba Božia láska to dokáže uzdraviť. Skús ty sám seba uzdraviť, nie? Pamätáme si, čo povedal Ježišovi, keď prišiel do svojej vlasti. Zaiste mi pripomeniete príslovie lekár, lieč sám seba. Lebo tam sa tak ukazuje, že aké je to zmýšľanie srdca. Ja znova použijem, neviem, nie som si istý, keď sa niektorých veciach opakujem, prepáčte, ale keď sa prizeme do cerkvi, nie je taká dobrá, fajná kázeň, nie je teraz, no toto by bola, toto súšeda čuc, co by furt na nervy robí. Toto slovo bolo presne pre mňa, nie, toto slovo bolo presne pre tebe. Lebo problém je v tvojom srdci, nie v susede. To je tá tragédia, viete. Preto môžeme chodiť do chrámu, preto môžeme žiť duchovne v úvodzovkách, preto si môžeme namýšľať, že všetko je v poriadku a budeme znova rovnakí. No neexistuje, keď sa Boh dotkne tvojho srdca, že budeš rovnaký. Neexistuje. Ty stále budeš túžiť po napredovaní v duchovnom živote. Ty sa neuspokojíš s tým, čo máš, s tým, aký si, alebo s tým, čo sa stalo. Preto hovorím, že neberte to osobne, ale máme s tým
problém, nie? Lebo ja to vidím na sebe, a to som tu jeden z najmladších, že v mojom živote dá čo zmeniť. A to mám ešte len 38. Si tak namýšľam. Nie. Čo majú problém? 40, 50, 60. Možno aj viac plus zmeniť, nie? Však tak je dobre. Preto tá zmena života ťa vedie k ľutosti, že ty znenavidíš svoju minulosť. Znenavidíš preto, lebo ťa priviedla k hriechu. A ty pochopíš, že Božia láska je viac ako tvoj hriech a začneš odprosovať. Začneš Boha prosiť o to, Pane, nezmeň moju minulosť, lebo nezmení ju, ale uzdrav ju, aby som videl vo svojej minulosti tvoj dotyk lásky, aby som ťa nasledoval celým svojim životom. Lebo budeš mať potom, drahý brat a sestra, jeden veľký problém. Ty budeš žiť v prítomnosti, ale tvoje srdce bude žiť v minulosti. Ty budeš fyzicky tu, na týchto duchovných cvičeniach, ale srdcom a zmýšľaním ty budeš doma, ty budeš tam a práve preto som tak hovoril o tom, že vstupme do tej samoty. A ja viem, o čom hovorím, lebo ja žijem sám. Možno si poviete, joj, otec Martin, to máte výhru. Na jednej strane možno áno. Na druhej strane väčšina z vás žije v manželstvách. Alebo žila v manželstvách. A preto tá samota pre vás je taká ťažká možno. Lebo ste stále zvyknutí na nejakého človeka. Stále nie pri nás muši dachto buc. Stále s takým mušíme hutorec. A keď to tak nie je a zažívaš naozaj samotu, tak potom mi dáš za pravdu, čo hovorím. Neboj sa samoty. Lebo v samote môžeš spoznať Boha, ak chceš. Druhá vec, ktorú znova si pomôžem. Mojou materskou úlohou je prihovárať sa každý deň za vás u môjho syna Ježiša. Ako pozorná starostlivá matka vyprosujem všetky milosti, ktoré potrebujete, aby ste šli po ceste dobrá lásky a svetosti. Pre svojich hriešných synov dostávam milosť ľutosti, premeny srdca a navratu k Pánovi. Znova 31. december, 88. rok. Matka chlanenia prihovorila za dosúčinenia. Pre svojich synov vyprosujem ľútosť, zmenu života, premena srdca a návrat k Pánovi. Lebo toto robí Mária s tebou i so mnou. Dáva ti ruku a hovorí, dieťa moje, však poď ďalej, neostaň stať. Lebo ty prirodzene a ja máme tendenciu ostať stať. Lebo nám to takto vyhovuje. Tretia časť, alebo tretí krok v tom procese, alebo tretia etapa, by sme mohli povedať, v tom procese pokania je obetovanie sa. Zriekanie sa, umŕtvovanie. Lebo keď ty znenavidíš svoju minulosť, keď ty sa poučíš tým, čo si spáchal a vieš, čo všetkého si schopný, tak ty budeš a začneš prinášať každú chvíľu svojho života ako obetovanie Bohu. Budeš Bohu obetovať svoju rodinu, budeš mu obetovať svoj život, budeš mu obetovať všetko to, čo zažíváš, aj keď to nie je podľa tvojich predstav. Lebo už vieš, už máš tú skúsenosť, že Boh je v tvojom živote, že tvoj život je v jeho rukách a že nič v tvojom živote sa nedieje bez jeho vôle alebo dopustenia. Ale k tomu potrebujeme dospieť. Lebo my veľakrát by sme chceli obetovať sa, ale bez uzdraveného srdca. A potom sklzneme do jedného veľkého nebezpečenstva v duchovnej oblasti, a to je oblasť náboženskej mágie. Keď viete, o čom hovorím. To je oblasť, kedy ty a ja budeme vonkajšie úkolní,
prijímanie sviatosti, všelijaké sveteniny prijímať, ale to podstatné, aby sa to dotýkalo našich srdc, to jednoducho budeme tak odsúvať na bok. To je veľké nebezpečenstvo u mnohých ľudí, dokonca aj tých, ktorí chodia do chrámov, a možno aj vášho života. Že tvoj duchovný život sklzne do náboženskej magie. Ty budeš robiť všetky úkony, alebo všetko to, čo Boh žiada, alebo Panna Mária hovorí, bez toho, aby si sa menil. Bez toho, aby sa menilo tvoje srdce. A potom pochopíte to, čo som povedal možno pred 5 alebo 10 minútami, že nie je možné, ak Boh vstúpi do tvojho života, že stále budeš rovnaký. Nie je to možné. A keď to tak je, tak dačo nie je v poriadku. Dačo robíš zlé. Lebo keďže Boh robí všetko dobré, tak na mne bude stále buď svokra, alebo dachto iný nie. Len ja nie. Ale naozaj, ak konáš všetko dobré, ty budeš vidieť, ako Boh mení tvoj život, ako sa meníš. Budú to vidieť aj ľudia okolo teba. Keď to takto nie je, tak robíme tam, kde chybu. A hovorím teraz z vlastnej skúsenosti. Ja som si tým grešil. Pána Mária hovorí, mojou materskou úlohou je tiež zadosť učiniť za toľko zlá, ktoré dnes sa pácha vo svete. Lebo je len prirodzená vec, že ak ty pochopíš, že si Božie milované dieťa, že Boh má v rukách celý tvoj život a Pána Mária ťa chce viesť, tak hĺbka a veľkosť lásky ťa bude viesť k tomu, že budeš zadosť učiňovať. Čo je to zadosť učinenie? To je náprava toho, čo by človek mal robiť a nerobí. Preto ty môžeš zadosť učiňovať za svojich synov, za svoju rodinu. Môžeš zadosť učiňovať za svojich blízkych, vzdialených, príbuzných. A ponúknu to Bohu ako obetu zároveň. A vtedy pochopíš, o čom je kresťanský život. Že ten postoj pokánia, to bude celoživotný tvoj proces a ty budeš tie etapy jednoducho striedať. Lebo za každým, keď ty vstúpiš do zadosťučinenia, sa v tvojom živote objaví nová, iná oblasť, o ktorej si ešte nevedel. Ktorú si už možno vytiesnil z podvedomia, o ktorej si už si myslel, že je dávno zabudnutá, ona sa objaví. Ale ty sa toho nezľakneš a pôjdeš ďalej. A odľutuješ to a zriekne sa všetkých tých zlých duchov, ktorí boli v tej konkrétnej oblasti alebo v tom konkrétnom okamihu v tvojom živote, s vedomím, že tvoj život patrí Bohu. Preto to je celoživotný proces, lebo to je tak, jak keď poznáte, kto z vás tu má mobil, možno podobný jak ja, alebo taký istý, tak viete veľmi dobre, že keď ho vypnete a znova zapnete, tak sa vám objaví taký zámok, nie? A otvorí sa a potom také dve krúžka, nie? Ja mám také, že modré a zelené, nie? A také kolečko dookola, nie? Že stade tu. Až kým sa neotvorí, kým sa nenačíta celý ten systém. Tak to bude s tvojim životom, jak s tým mobilom, že ty spovedel ho zapneš a začína načítavať tvoj život. A tak ty povieš, že reštartuj. Chod na duchovné cvičenia. Troška viacej vstup do samoty, aby si pochopil určité súvislosti svojho života a ďalej môžeš fungovať. Dáme pod nabíjačku, nie? A budeme mať tú šťavu. Bude Boh žiť v nás. To je tak, jak s tými kolečkami, nie? Že tam, kde jedno začne, to je tam, kde jedno skončí, druhé začne. Tak budeš prežívať celý svoj život. Neboj sa toho. Ale k tomu prídeš iba skrze poznanie v samote. Keď sa budeš báť samoty, nespoznáš to. To bude tragédia. Pana Mária veľmi pekne hovorí, a dovolím si to znova citovať,
1. januára 88. Môj protivník sa v týchto dňoch otrhol z reťaze s obzvláštnou zúrivosťou, robí všetko, aby zabránil, že by tento rok viedol k všeobecnej obnove úcty a modlitby ku mne. Sily bezbožníctva, slobodomurárstva, ktoré prenikli až do najvyšších miest v cirkvi, sa spojili, aby podlo a skryto bojkotovali tento mariánsky rok. Príkrov temnoty sa rozprestrel nad cirkvou a slovo môjho pápeža páda stále viac do nesmiernej púšte. Potom zverujem svoju materskú vôľu vám, ktorí ste mojimi ochotnými a poslušnými synmi. Žiadam od vás zadosť učinenie za nezáujem a nesmierny nedostatok odozvy zo strany premnohých mojich synov, tým, že budete prežívať s ešte väčšou veľkodušnosťou a obzvláštnym zaujatím druhú polovicu tohto mariánskeho roka. Nechcem, tu by som možno, že skončil, alebo teda iba naznačil, lebo neviem ešte, či to bude aj predmetom prednášky, ale keď troška poznáte, ja tu troška pôjdem do určitých iných vecí a iných súvislostí života a toho, čo sa deje vo svete. Pána Mária hovorí o tom, že žiada zadosť učinenie za urážky. Poznáme 5 fatimských sobot, verím, že poznáme a verím, že aj chodíme na fatimské soboty. Pána Mária žiada zadosť učinenie za urážky spôsobené jej nepoškvrnenému srdcu. Lebo ak si tak všimneme, a možno to môže byť takým indikátorom tvojho i môjho života, ja o tom troška viac budem hovoriť na liturgii, dneska na čas za slavu Svätého Ducha, ale práve indikátorom tvojho duchovného života, ako žiješ, je to, či ty vnímaš pôsobenie Svätého Ducha vo svojom živote. Či ty vnímaš to, že Boh je ten, ktorý kráča s tebou a koná v tebe a v tvojom živote. Ak to nevidíš, ak nemáš tú skúsenosť, tak niečo konáš zlé. Nehovorím ti to preto, aby som ťa zahambil. Skôr aby som ťa pozval k tomu, aby si teraz, možno v tejto chvíli, si to prerozímal a pouvažoval nad tým, ako to je v tom tvojom živote, lebo bude večer, alebo teda po obede, slavná liturgia na čest a slavu Svätého Ducha, kde Svätý Duch chce osvietiť tvoje srdce a chce ti dať poznať to, čo je zmyslom tvojho života. A to nepôjde bez toho, aby si sa zahlbil do toho, čo Boh s ním vlastne chce. Na čo si na tomto svete? Aby si oslavoval Boha. Si kresťan. Si chrámom Svätého Ducha, ako píše apoštol Pavol. Svätý Duch v tebe prebýva. Ty máš Svätého Ducha. On veľakrát my ho nepoužívame. Sme kresťania v úvodzovkách, tí, ktorí si síce plnia povinnosti, tí, ktorí žijú nábožensky, prirodzene nábožensky, ale ako si im chýba tá horlivosť. To je tak, jak s Coca-Colou, alebo so Pepsi, alebo ja neviem, s čím nie. Otvoríte to, z času na čas to tak zatrasiete, povolíte, keď to necháte týždeň stať, po týždni to bude len sladká voda, bez bubliny, bez všetkého. A ešte kúzlošie, keď necháte, tá už ani to tá sladká voda vám nebude chutiť. No takto je s tvojim kresťanstvom, keď nebudeš obrazne povedané používať Svätého Ducha. Keď mu nenecháš priestor vo svojom živote. A preto skúste počas tohto rozjímania, ktoré máte pred sebou, už 40 mám končiť, nie? Tak je. Bez programu, dobre. Začínajte to prakticky žiť. Preto rozmýšľaj teraz nad tým, čo som hovoril. V akej etape svojho života, možno toho pokania sa nachádzaš? Či ešte stále si možno jak Maria Magdalena, ktorá sa bojí stretnúť s Ježišom? Alebo si ako svätý Šarbel, ktorý túži,
on je ešte príliš malý, aby vstúpil do kláštora. Chce len taký šarmé oko, maličky. Alebo si Panna Mária, ktorá čaká pri hrobe. Kedy ty zažiješ a vnímaš to, že Boh ti vyskladal tvoj život a Boh ti ukazuje, čo všetko v ňom chce a nevieš, čo ďalej. Kedy Boh príde k tebe, aby ti povedal Mária, Anička, Ferko, Joško, Miško, Peťo. Keďže väčšina z vás je to asi Anička ani alebo Marienky, tak asi som sa trafil. Keď ťa Ježiš osloví, ti povie, ja ťa milujem. Neváhaj, žij so mnou. Povedzte, možno v tej chvíli Bohu, Pane, chcem kráčať s tebou. Po obede, keď budú modlitby a možno aj pri adorácii, sa budeme zriekať všetkých tých udalostí vo svojom živote, ktoré boli nepríjemné, ktoré nás bolia, stále zraňujú možno a nevieme si s nimi rady. Lebo ak zažiješ ľútosť a pochopíš, že niečo v tvojom živote bolo zlé, to môžeš odovzdať Bohu, bude sviatosť zmierenia. Môžeš odovzdať Bohu všetky hriechy svojho života. Možno aj tie, ktoré sa po rokoch objavili, na ktoré si možno ešte aj zabudol. A vďaka takému obyčajnému otcovi Martinovi sa znova objavili, nie? Lebo drahý brat, drahá sestra, to je presne to, čo je zmyslom týchto duchovných cvičení. Duchovne sa obnoviť, aby v nás začal žiť nový človek. A tak aj toto rozjímanie pre vám, aby bolo plné nie vašich myšlienok, ale plné Svätého Ducha. Aby ste sa nebali tej samoty, ticha a konfrontácie s Božou milosťou. Aby ste nepozerali na svoj život ako na jednu veľkú kôpku nešťastia, ale aby ste pozerali na svoj život ako na jeden úžasný Boží výtvor. Lebo keďže Boh si ťa sem dnes zavolal, On vie a pozná riešenie na tvoj problém, na tvoju bolesť, na tvoje zranenie, na tvoju trpkosť, na všetko to, čo zažívaš. Ak ty chceš, ja vám prejem tých 20 či 30, či koľko máte na rozjímanie, aby ste zažili to, že z hĺbky srdca tvojete, Pane, chcem, lebo môj život ide zlým smerom. Sláva Isusu Christu.